Bol som ako Titanic, veľké sny, veľké plány. No pod hladinou číhala, čo ty nezlámeš. No nezdávam sa, píšem ďalej o Slovensku. Moja mačka menuje sa Temnota. A keď síce máme psa, nezožere temnotu. Menuje sa Candy, ako sladké. Je to milá tenka. Hrávajú sa spolu, no bijú sa aj spolu. Milujem Slovensko, ale mám radšej Bratislavu. Vymenujem všetky moje obľúbené miesta. Nitra, Žiharec, Bratislava. Nie som síce reperka, ale dúfam, že či raz budem. Ďakujem za lajky a odbery. Moc si toho od vás vážim. Stanem sa raz slávnou a budem vás učiť. No pod hladinou číhalo, ktorý nás chce už roky zožrať. Tí, čo tam pôjdu zožerej, tam ten život, čo na nás roky vždy číhal. Dúfam, či si to stačí. No vy hovoríte, no tak ešte. No tak ja sa nikdy nestávam. A píšem ďalej. Bol som ako Titanic na vode. No teraz som nič. Keď sa stane niečo zlé, všetci prstom na teba a ty nič nemôžeš. Bodka. Nitra, Žiharec, Bratislava. Bodka. Vždy tam číhal ten žralok, ktorý nás chce zožrať. A bodka. Ak sa vám páčilo toto video, dajte like a odber. A komentujte, či to bolo super.